Miloval cyklistiku, lyžovanie aj tenis. Žiaľ, po nehode prišiel o nohu. A počase aj o jednu z najväčších opôr, svoju mamu. Ale Jožo to nevzdal a dnes znova bicykluje, lyžuje a korčuľuje. Aj keď má iba jednu nohu, hoci on tvrdí, že ich má 12. Pozrite si príbeh chalana, ktorý vás dobije nenormálnou dávkou optimizmu. Jožo, klobúk dole. Ja si myslím, že treba sa pozerať vždycky dopredu a ja som aj vždycky tak bral život asi a aj ho tak beriem, že bez toho, aby sa išlo ďalej, tak sa nedá žiť. Show must go on. My sme boli taká rodina. Obyčajná, húževnatá, na základe toho sa to v ňom udržalo. Jeho mama určite to vidí všetko a je stále s ním a drží mu palce. Pred 5 rokmi sa Jozef rozhodol zmeniť svoj život a odišiel do Anglicka. Začal som tam teda s tým, že idem najprv tam na rok si zdokonaliť jazyk, s tým, že som bol prijatý na univerzitu. V Londýne sa začalo dariť, teda tam som začal trénovať tenis, založil som si vlastnú firmu a gulička sa začala točiť viac a viac a viac. Stal sa mu úraz, ktorý jeho plány prerušil. V podstate to bolo na motorke, keď som išiel po hlavnej ceste a zrazilo ma auto. Som si myslel, že možno tenisová kariéra na pol roka skončila, no ale nejako sa to skončilo kompletne. Absolvoval niekoľko operácií, tá najťažšia trvala 24 hodín. Tá konečná bola s tým teda, že noha spod kolena musela ísť preč. Nebolo to easy tak zo začiatku, ale ako čas plynul, tak ja som hlavne vedel, čo chcem robiť ďalej a čo chcem od života. Po tom, čo som bol prepustený z nemocnice domov, som v podstate chvíľku ešte oddychoval a ako náhle sa začalo všetko hojiť, som začal sa prechádzať okolo domu alebo ísť do posilovne. Pár mesiacov po úraze už stál na lyžiach a začal sa venovať tomu, čo robil aj predtým, športu. Tam si len povedal, že pokračujeme ďalej a tak to ide doteraz. Vďaka najmodernejšej technológii dostal náhradu za ľavú nohu, tzv. Bionickú nohu, s ktorou sa 100% zžil. Bol som prvý v Európe, kto mal šancu teda takúto nohu vlastniť. Táto noha funguje na elektrickej báze s elektromotormi a s nejakými teda poháňadlami a baterkou samozrejme. Nahrádza to achilovku, ktorá teda zabezpečuje ten pohyb hore-dole. Na každý druh športu, alebo na druh športu, ktorý dokážem robiť na vysokej úrovni, mám inú nohu. Taký pavúčik trochu, je ich požehnanie. Keď vlastne vonku je minus 20, tak ozjadem a len jedna noha. Ale inak je to ako dosť nevýhoda, pretože s tým, že človek má normálne dve nohy, hej, tak no rozhodne sa, že idem robiť toto, idem robiť tamto a skrátka ide to robiť nerieši. No a tak mne sa kopukrát stane, že prídem na Slovensko ako teraz, že idem si zakorčulovať. No a polovička nohy ostáva v Londýne, takže... Dnes sa okrem cyklistiky a lyžovania venuje aj skialpinizmu a korčuľovaniu. Šport je skrátka jeho život. Není to len o sile, ale je to aj o tom, čo človek dokáže s tými vecami, ktoré má pod sebou. Momentálne hlavným športom je tá cyklistika, nakoľko tam je šanca ísť do Ria a myslím, že tam by som sa mal dostať. Súťažím aj so zdravými, aj s handicapovanými. So zdravými teda väčšinou roka. Jazdím v elite britskej s veľkými tímami, čo je úplne super zážitok. A za tvrdú drinu prišli aj zaslúžené úspechy. Tak zadarilo sa v Mexiku, s čím sme tam teda išli, že snáď by sa podarila jedna, podarili sa 3 medaile a to bolo úžasné naozaj. Som získal zlato s svetovým rekordom, takže dúfam, že ten svetový rekord sa udrží celku dlho. Si myslím, že každému, kto tvrde bude pracovať, na čom si, toto príde. On bojuje na bicykli a ja bojujem v živote. Ja si myslím, že momentálne mám všetko, čo mi treba a uvidíme, čo bude v budúcnosti.
treba žiť život taký, aký je. Treba žiť v okamihu a vychutnávať si každú tú chvíľku, ktorá je, lebo tá chvíľka sa už nemusí v živote opakovať. That's how we get down tonight.